Skúste si uvedomiť, ako by ste nádychom vytvárali bábätku priestor do všetkých strán. Ahojte, volám sa Katy. Dneska si prejdeme jogové dýchanie, tak aby ste si kedykoľvek počas dňa vedeli predýchať, či už denné situácie, alebo už pred samotným pôrodom, alebo počas neho. Skúste sa naozaj na chvíľočku vhlbiť do seba a vnímať váš dých. Začneme v sede, čiže keď vás ťahajú kríže alebo bedrá, tak kľudne podložte dečku alebo vankúš, aby ste boli trošičku vyššie, keď tam budeme dlhšie. Takže poďte sa trošičku pousádzať, pohúbte sa zo strany na stranu, usaďte bedrové kĺby. A opäť len zastavíme na stred a cez nádych vytiahneme ruky dohora. Skúste sa pozrieť za rukami, len uvoľnite ramená od uší a chvíľočku vnímajte váš dých. Skúste vnímať, ako by sa natiahol celý chrbát od krížov, cez hrudník, lopatky, krk. A chvíľočku vnímajte ten dých do hrudníka, pod rebrá. S výdychom spojíme dlane a pomalinky spúšťame cez stred tela. Uvoľníme ruky do lona, položíme dlaň na dlaň, môžeme spojiť palce, vytiahneme chrbát dohore a s výdychom len zatvoríme oči. Skúste úplne uvoľniť celú tvár. Uvoľnite viečka, pootvorte pery. S výdychom nechajte klesnúť ramená, celé ruky, dlane. Uvoľnite bedrá, kolená, celú oblasť pánvy. Skúste si na chvíľočku uvedomiť váš dých, ako by putoval teraz zo spodu od krížov, cez hrudník, ramená, krk, až za temenom hlavy. Vnímajte aj výdych, ako odľahčí celé vaše telo. Na chvíľočku vnímajte, ako prirodzene dýchate, kde cítite nádych, kde cítite výdych. Skúste teraz vydýchnuť do celej oblasti pánvy, spodného brúška. Prenesieme tam na chvíľočku pozornosť. Skúste teraz položiť končeky prstov na oblasť podbrúška a skúsime ju trošku pouvoľňovať. Čiže opäť kľudne zatvorte oči a skúste vnímať pohyb pod tými prstami, nádychom ako rastie a s výdychom ako sa odľahčí. Skúste vnímať opäť, ako tam prúdi dých. Okysličiť celú oblasť pánvy, spodného brúška. Odľahčiť oblasť napätia. Potom len dlane presunte trošku vyššie na oblasť pupku a opäť vnímajte dých pod dlaňami. Skúsime čo najviac aktivovať bránicové dýchanie. Vnímajte ten nádych nielen dopredu, ale aj do bokov, dozadu do krížov. Skúste si uvedomiť, ako by ste nádychom vytvárali bábätku priestor do všetkých strán. Môžete mu poslať aj peknú myšlienku, alebo len úsmev. Na chvíľočku sa s ním spojiť. Potom len nechajte brúško odľahčiť a posunte dlane vyššie na oblasť hrudníka. Opäť uvoľnite ruky. Chvíľočku dýchajte do hrudníka. Vnímajte opäť pohyb dýchu pod dlane. Vnímajte nádych, ako prechádza dopredu, do strán pod rebrá, akoby dozadu medzi lopatky. Skúste si predstaviť hrudník, ako by ste otvorili dážnik a s výdychom sa ten dážnik zatvoril, uvoľnil. Čiže len vnímajte opäť priestor znútra. Poďte potom dlane presunúť tak, že končeky prstov budú akoby na začiatku
lopatiek a dláne budú na trapézoch. Skúste sa nadýchnuť ešte o čosi viac. Potiahnuté nádych podkúčne kosti do oblasti ramien a hlavy. Okysličte celú vrchnú časť tela. A opäť len výdych odľahčite. Položíme teraz ruky tak, že budú dlane na oblasti rebier a opäť skúsime vnímať ten dých teraz do šírky. Čiže skúste sa poriadne nadýchnuť a výdych. Cítiť, ako dlane klesajú. Opäť len uvoľníme. Uvoľnite ruky. Môžete teraz jednu dlaň položiť na vrúško, jednu na hrudník, alebo nechať ruky uvoľnené. A chvíľočku si budeme sledovať ten dých. Opäť ako rastie od pánvy, cez vrúško, hrudník až pod kľúčne kosti. Vnímajte dĺžku vášho nádychu, dĺžku vášho výdychu. Skúste čo najviac dýchať nosom, ale ak cítite napätie v tele, vydychujte kľudne aj cez ústa, odľahčite to telo. Predstavte si veľký priestor od spodu, od pánvy až za temenom hlavy. Plným jogovým dýchom pekne okyslíčime celé telo znútra, ale ho aj natiahneme a využijeme celú kapacitu dýchu. Skúste opäť výdych, odľahčiť. Čiže toto bol plný jogový dých. Teraz si ukážeme len uvoľňujúci dých. Čiže pôjdeme 3-krát nádych nosom a 3-krát hlboký výdych ústami. Opäť, keď cítite napätie aj počas celého dňa alebo niekde v tele, skúste tento výdych úplne uvoľniť, ako by vám niečo padlo zo srdca, úplne sa odľahčilo. Čiže pôjdeme kľudne zatvoriť opäť oči. 3-krát veľký nádych nosom. Výdych až po vzdych ústami. Nechajte plynulo doplynúť, uvoľniť. Ukážeme si teraz ešte striedavý dých. Skúsime aktivovať striedavo pravú a ľavú nosnú dierku. Čiže pôjdeme teraz zapchať ľavú nosnú dierku a budeme dýchať pravou. Čiže skúste si zapchať, priložiť prst na ľavú nosnú dierku a s nádychom vytiahnite nádych do pravej, výdych do pravej, ešte jeden nádych a s výdychom premeníme prsty, výdych ľavá, nádych ľavá a opäť vymente. Skúsime ešte zlepšiť koncentráciu tým, že teraz pôjdeme priložiť prsteníček a ukazovačik na stred medzi obočie a druhú ruku vyložíme na koleno, takže spojíme palec ukazováčik pre lepšiu koncentráciu. Striedavo budeme teda zapchávať palcom a prsteníčkom. Začíname opäť výdychom do pravej nosnej dierky, čiže zapcháme ľavú. Nádych pravá, vymeníme a pokračujeme výdych ľavá, nádych ľavá, vymeníme. Skúste ísť podľa svojho dýchu. Chvíľočku len vnímajte váš dých. Skúste pozorovať dĺžku nádychu a dĺžku výdychu. Vymeňte strany a skúste porovnať aj pravú ľavú stranu, kde cítite dých intenzívnejšie. Tento dých je veľmi dobrý na skoncentrovanie, na predĺženie dýchu, na jeho ukľudnenie. Takisto aktivujeme ľavú a pravú hemisféru. Skúste zostať na niekoľko dýchov, tak ako vám to bude príjemné. A potom opäť len uvoľnite dých, položte aj druhú ruku na koleno. Môžete spojiť palec ukazováčik.
A chvíľočku len dýchajte oboma nosnými dierkami. Opäť len pozorujte dých. A na záver pôjdeme ešte jeden odľahčujúci výdych. Čiže nádych natiahneme cez nos a výdych odľahčíme cez ústa. Kľudne zatvorené oči, poriadny nádych. Uvoľníme. Takže ukázali sme si rôzne dýchy, ktoré môžete využiť opäť počas celého dňa, kedykoľvek. Môžete ich použiť aj ráno, pred vstaním, aby ste sa naštartovali na celý deň, ale aj večer predtým, ako pôjdete spať, aby ste to telo skoncentrovali, ukludnili, odľahčili. Prajem vám pekný deň a teším sa na vás na ďalšej lekcii cvičenie pre tehotné.sk.